Vítajte pri mojom ďalšom videu. Dneska si robíme taký malý videotest tašky na Starlink Mini, ktorú som si objednal z AliExpressu za málo cez 14 €. Čiže toto je tá naša taštička. Jednoušková. Má tu malé vrecko na príslušenstvo. Tu máme potom ešte priamo taštičku na Starlink, príjemná semišová znútra. Tu sa dá uložiť Starlink a ideme si teda natočiť, ako to vyzerá, keď si tam ten Starlink uložíme. No, môžeme pokračovať. Takže samotný Starlink so stojanom na rovné plochy dáme do taštičky hore. Je to priamo objednávané na Starlink Mini, čiže presne tam pasuje. Powerbanku, aby sme si ho mohli napájať v teréne. USB-C kábel. Autoadaptér, aby sme si ho aj po ceste. A napríklad ešte telefón sa nám sem bude zmestiť. Pekne zatvoríme. Voilà. Máme. Takže určite odporúčam, príjemná taštička aj na príslušenstvo k Starlinku Mini, čiže všetko, čo potrebujeme na internet v prírode alebo na cesty, sa nám zmestí do tejto taštičky. To je na dnes všetko, prajem vám pekný deň.